Moraviciach u Čierneho potoka.
Ahoj. To nic nemusím jít zjadit. Jak ji budu zvládat?
ecco, come svegliarsi. Tanto mi viene qui che la risposta è Zanami 3. Chcete ísť iba po ten salaš, či keď sme na bajkoch ideme vyššie, či vám je zima? A stačí po ten salaš. Kúsok. Tam počítam, ako si tu ľudia. Dobre, tak stačí. Po salaš. Dobre, tak poďme len. Také vrečky. Jak tam bude 10 minút, sedneme si, keď nie, tak... Samotný salaš, ako vypadá, ukážeme si. No, dáme.
Jalisco, tak kawasi, Wąkaj się.